Nepôjdeš sme ďalšie mačiatko náhodou? Neviem, ale momentálne Bo zalieza do kožucha jak bož. Bolo by dobre, keby ešte bolo nejaké mačiatko. Ešte toho kastanedu, prosím ťa, Lizinka, keby si mohla nejak zvládnuť. Aspoň teda, myslím, že ešte nejaké by sa tam mohlo nájsť, či? No. Aj keď neviem, keď už sa takto akože pucuje. No, ono sa aj vtedy takto pucovala, hej. Hej? Poď, ale je to zlaté také malinkaté, kúkaj. Ale hej, to čierne, to teda fakt neviem, Lizinka, s kým si sa spustila. A však si povedala, že vieš, že to bolo veľké čierne huňaté. No, to bolo také skôr, takéto, vieš? Neviem, Takéto, aké. jak je maličký. Korytnačka? Zvaná Mori? No dobre.